Rebeko, máte za sebou zápas s Italkou Bornetovou, jak jste ho viděla? Tak z začiatku som si nevedela zvyknúť na tie rýchle lopty, ale potom som sa začala narážať von z kurtu, ukladala som si to a postupne som mi dostávala mimo ťažisko a začala som si hrať svoje tempo. Co podle vás bylo rozhodující v dnešním utkání? No, to už som odpovedala v prvej otázke, že som ju dostala na to tempo hry a dostala som mimo ťažisko, hrala som jej uhlí a hlavne cez forehand. Do forehandu ťažko vybiehala, takže... Hrála jste hodně útočně, snažila jste se jít aktivně za vítězstvím. Myslíte si, že to bylo klíčem k tomu, že jste soupeřku nakonec porazila? Áno, vlastne ten štýl hry trénujem, takže iný ani sa nesnažím hrať. Ve druhém setu jste prohrávala 0-2, přesto jste potom poměrně jednoznačně zápas nebo set otočila. Co se tam stalo? Tak utekli mi nejaké 2-3 ľahké lopty a to rozhodlo, že som prehrala ten servis, ale potom som to v pohode otočila. Letos máte za sebou, nebo letos asi hrajete nejlepší sezónu ve své kariéře. Jak jste s ní zatím spokojená, jaké máte cíle pro její zbytek? Tak ja som zatiaľ veľmi spokojná s tým začiatkom sezóny a chcela by som aspoň prejsť kvalifikáciu US Open. Vlastně letos jste z ničeho nic nebo se dostala do finále turnaje na trávě, kde jste vlastně mezi ženami nevyhrála do té doby ani jeden zápas. Další týden jste přesedla na Antuku, kde jste dokonce turnaj vyhrála v Itálii. Jak na ten turnaj v Ilky ve Velké Británii a potom následný turnaj v Itálii vzpomínáte? Jak byste ho popsala? Tak ja som sa doma pripravovala na tú trávu, keďže otec má trávnatý kurt v Petržalke. Takže ja som išla v podstate pripravená, nebolo to z ničoho nič. A išla som tam v dobrej forme a na Antuku hrávam takmer celý rok, takže to nebolo až taká ťažká zmena. No. Prvý zápas len bol ťažký, akože timing a všetko, ale potom to už išlo ľahko. Vy jste letos absolvovala několik poměrně zajímavých cest, třeba do Brazílie, nebo do Mexika. V Brazílii byla dvakrát vaším osudem Sorana Cirsteová z Rumunska. Jak jste viděla ty zápasy a co jste si říkala potom před tím rozhodujícím tiebreakem? Tak ja som vždycky akože dva zápasy mala navrch, už takmer matchball. A doteraz v podstate neviem, že prečo som tie zápasy prehrala, ale myslím, že rozhodla kondička, to teplo, v ktorom nie som zvyknutá hrať a ona mala viac skúseností. Strávila jste také, nebo udělala jste si také letos výlet do Mexika. Jak vzpomínáte na Mexiko, jak se vám tam líbilo a jak se vám tam hrálo v té vysoké nadmořské výšce? Tak išli sme tam týždeň dopredu a my sme si na to zvykli, ale bolo to veľmi ťažké, v živote som nehrala v takej nadmorskej výške, takže pre mňa je to dobrá skúsenosť a uvidíme ďalšie turnaje, ak sa mi bude dariť na nadmorskej výške. Také jste hrála v Uzbekistánu, kde se vám dařilo, tam jste vyhrála. Byla jste někdy v těchto končinách a jak tento turnaj probíhal? Tak začiatok bol úplne úžasný, boli sme 2 dní vo väzení, lebo nám nechceli dať víza. Ale takto z ťažkých podmienok sa vždycky hrá najlepšie. Takže sme bojovali a dotiahli sme ten turnaj do víťazného konca. Išla som tam tiež akože v dobrej forme, ako celý rok a vyšiel turnaj. No. Co tam bylo nejtěžší po té herní stránce? Který zápas? Podľa mňa to bol semifinálový zápas, aj keď mi superka skrečila, ale to bol zápas už čisto o kondičke. Obidve sme už boli veľmi unavené. Ako? S kým jste hrála? Ruska Dorošina. A to bol pre mňa najťažší zápas vtedy. Hrajete radši na Antuce nebo na tvrdých površích nebo na trávě? Tak určite mne vyhovuje akože môjmu štýlu hry tvrdší povrch, aby som mala lepší timing, ale zvykam si už aj na Antuku, zlepšila som kondičku, takže už sa mi dobre behá aj na Antuke a porážam hráčky aj štýlu, ktorý mne nevyhovuje. Jaké máte cíle tady v Praze? Tak hlavne by som sa chcela prebojovať touto ťažkou kvalifikáciou a
Tak aspoň 2 kola v hlavnej súťaži. Tak hodně štěstí, ať se vám daří.